V dnešnom videonávode si povieme, aké sú podmienky prijatia na našu fakultu a ako si podať elektronickú prihlášku na Fakultu matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave. Na web stránke fakulty fmph.uniba.sk ľahko nájdete podmienky pre prijatie. Na tejto stránke nájdete tabuľku študijných programov, ktoré fakulta ponúka pre uchádzačov. Sú tu uvedené profilové predmety pre príslušný študijný program a plánovaný počet prijatých študentov. Ďalej sú uvedené podmienky prijatia pre každý študijný program. Pre prijatie na štúdium postačuje splnenie aspoň jednej z podmienok uvedených v tabuľke. Teda bude to dosiahnutý percentil z autorizovanej skúšky z matematiky, alebo koncoročné hodnotenia z profilových predmetov, alebo samotná maturita z profilového predmetu. Koncoročné hodnotenia z profilových predmetov treba dodať z posledných troch ročníkov, ktoré predchádzajú ročníku, v ktorom uchádzač vykonal alebo plánuje vykonať maturitnú skúšku. Takže ak študujete na štvororočnej škole, tak je to prvý, druhý a tretí ročník, ak na 5-ročnej, tak je to druhý, tretí a štvrtý ročník. Splnenie podmienok musíte preukázať poslaním koncoročných vysvedčení alebo potvrdením zo školy. Maturitu z profilových predmetov preukážete poslaním maturitného vysvedčenia alebo, pokiaľ maturujete tento rok, uvedením informácie, z akých predmetov plánujete maturovať. Splnenie podmienok môžete preukázať aj dosiahnutím potrebného percentilu z autorizovanej skúšky z matematiky. Za autorizovanú skúšku z matematiky je považovaná externá časť maturity z matematiky alebo test z matematiky realizovaný nezávislým posudzovateľom z CIO. Pokiaľ ste maturovali do roku 2019, tak dosiahnutie percentilu z matematiky preukážete maturitným vysvedčením. Pokiaľ ste nedosiahli potrebnú hranicu percentilu, alebo ste maturovali v roku 2020, alebo plánujete tento rok, môžete si napísať CIO test z matematiky. Test môžete písať aj viackrát a zaráta sa najlepší výsledok. Je potrebné sledovať stránku www.scio.sk. Pokiaľ CIO test píšete tento rok, tak výsledky testov dostane fakulta priamo od CIO. Preto certifikát nepotrebujeme. Je ale potrebné, aby ste pri teste označili možnosť, že súhlasíte s poskytnutím údajov tretej strane. V čase podania prihlášky samozrejme ešte nemusíte mať absolvovaný test. Ak ste CIO test vykonali v predchádzajúcich 4 rokoch, tak v prihláške stačí uviesť číslo certifikátu. Pokiaľ nespĺňate ani jednu z podmienok uvedených v tabuľke, budete zaradení do zoznamu podľa dosiahnutého percentilu a prijímacia komisia určí hranicu percentilu potrebnú na prijatie. Hranica percentilu samozrejme môže byť nižšia, než je v tabuľke. Dosiahnuté výsledky môžete preukázať elektronicky tak, že naskenujete alebo odfotíte príslušné dokumenty a buď ich vložíte do systému prihlášky, alebo pošlete e-mailom na prijimačky@fmph.uniba.sk. Možností podania prihlášky je viacero. My si ukážeme priamo fakultnú elektronickú prihlášku. Máte viac možností prihlásenia. Pre registráciu je potrebné uviesť vašu e-mailovú adresu, na ktorú systém pošiel overovací e-mail s linkom, na ktorý je potrebné kliknúť. Zadáte svoje meno, priezvisko a rok maturity. Pokiaľ ste od nás dostali list dekana, zaškrtnite dané políčko. V ďalšej časti si môžete vybrať 3 študijné programy, o ktoré máte záujem. Vyberte si ich v poradí podľa vašej priority. Ďalej vyplňte všetky polia s osobnými údajmi. Všetko musí byť vyplnené v správnom tvare, aby vás systém pustil ďalej. Pokiaľ sa vaša korešpondenčná adresa neshoduje s adresou trvalého bydliska, máte samozrejme možnosť ju uviesť. Ďalej vyplníte údaje o všetkých vašich predošlých štúdiách, či už na strednej alebo vysokej škole. Niektoré stredné školy majú aj kódy študijného odboru, ten nájdete na svojom vysvedčení. V ďalšej časti musíte uviesť informácie potrebné k vybraným študijným programom. Pokiaľ ste už maturovali, respektíve absolvovali CIO test, uvediete svoj výsledok a číslo certifikátu. Pokiaľ ste ešte nematurovali, označíte dané pole. Nakoľko pre nami zvolené študijné programy je možné prijatie na základe známok z vysvedčení posledných 3 rokov štúdia na strednej škole, systém sa pýta na koncoročné známky. Ak ste sa zúčastnili nejakých súťaží, vyberte ich zo zoznamu. Ak sa súťaž nenachádza v zozname, uveďte ju do poznámky. Ak niečo nebolo správne vyplnené, systém ukáže chybu a môžete sa k tomu vrátiť a opraviť. Pre kontrolu si môžete vyplnený formulár pozrieť aj v PDF, stále je možné vrátiť sa k predošlým krokom a údaje doplniť.
Po podaní prihlášky vás systém upozorní na potrebu zaplatenia poplatku. Potvrdenie o zaplatení môžete neskôr vložiť ako prílohu. Ak ste vyplnili koncoročné známky, máte možnosť stiahnuť si priamo vyplnený formulár, ktorý na svojej škole dáte iba overiť a podpísať. Takisto ako prílohu môžete pridať všetky potrebné dokumenty, či už vysvedčenia alebo výsledky súťaží. Stačia neoverené kópie, avšak neskôr ich od vás môžeme vyžadovať aj overené. Hlavne overenú kópiu maturitného vysvedčenia. Po opätovnom prihlásení do systému môžete dokumenty pridávať aj neskôr. V prípade akýchkoľvek otázok nás kontaktujte na e-mailovej adrese prijimačky@fmph.uniba.sk alebo na Facebook stránke matfizie.in.